Kráľovná Instagramu Zuzana Plačková, taký filter som si dala, že ani dvojtú bradu mi nevidno, sa vybrala na výlet do Benátok. Ideme na miesto, na ktorom ste ešte ani jedna neboli. Jej najlepšie kamarátky už vedia, že od nej môžu očakávať čokoľvek. Ideme brať celé okolie a na portrét to bude brať. Ježiš, ale nezostalo len pri fotení. Ty tu nezaspím. Boha čaša, buď ticho, ne? Lebo kráľovná má vždy posledné slovo. Ťaž mi vlasy. Ty akože vieš čo? Insta Queen v stredu o 21:35 na Jojke.